Zdravíčko, moje meno Jakub, žijem už 2 roky dvojroz na rez, no samozrejme som Slovák. A dnes ti chcem ukázať môj recept na čokoládovú pemu. Tak ako mám rád svoju kuchyňu, takisto mám rád svojich kamarátov. A preto som si dnes pozval Juan San Fran. A Juan? Juan! Juan? Hola! To si ty? Sejšo, ¿cómo va? Ya, muy dobré, ¿a ti? Bárbaro. ¿Ustedes por allá todo bien? A... Poďme sa pozrieť, čo potrebujeme. Predtým, ako začneme variť, nezabudni sa prihlásiť na odber, aby si videl moje 2 nové videá týždeň. Samko, vybehni mi kúpiť, prosím ťa. Takže potrebujeme 300 gramov horkej čokolády, 30 gramov masla, 1 lyžičku dobrého koňaku a 4 vajíčka. Tie jednoty, čo v tej pekarni nemajú dobré. Me dijo postre y me dije chocolate. Esto es así, así que mucho chocolate. Sí. Áno. Qué rico. Čo tak, že máš tak strašne rád čokolády? Única persona. On je jediná osoba. Única lebo ona. El, estamos bien con él. A ver. El. Nie, si ona. No, yo me llamo Juan San Fran, soy un actor transformista. El. Sí, yo podría ir hecho con la tejerpesta. Do misky vhodnej na vodný kúpeľ nalámame horkú čokoládu a pridáme do nej maslo. Následne všetko vo vodnom kúpeli krásne roztopíme. Takto. Takto. Oddelíme si bielka od žltkov. Nezabudnite, že vajíčko vždy rozbijame o rovnú plochu a nie o okraje, ako si väčšina myslí. Týmto spôsobom sa nám do bielka nedostane žiadna škrupinka. Oddeliť bielko od žltka môžete s tým, že sa pohráte so škrupinkami, alebo je tu jeden ďalší gazdovský klasický spôsob cez prsty. Takto, takto. Do bielkov pridáme trošku soli, čo nám samozrejme zvýrazní sladkú chuť čokolády a spolu s vychladenou miskou dostaneme krásny, tuhý bielkový sneh. Ako zistíme, že je sneh dobrý? Keď misku otočíme dnom nahor, tak nám sneh nevypadne. Charlie, vypadni! Do našej čokolády primiešame koňak. Nezabudnite fľašu vždy schovať. Jo, Jakub, ty mi to zase všetko vypiješ. Pri blbcovi má tam niečo doma. Teraz primiešame žltka jedno po druhom a krásne zamiešavame tretie po štvrtom, až dokým nedostaneme krásnu leskú hmotu. Teraz pridáme polovicu snehu a jemne zamiešame do hmoty. Teraz pridáme aj druhú a miešame, až dokým nemáme krásny zrkadlový krém. Zrkadlový. A ja chcem vedieť, pretože nejde mi to do hlavy. Čo som mňa aktor transformista. Aktor transformista. Soy un hombre que para hacer show se viste de mujer y personifica una mujer. Takže trans? No, no es una cuestión de identidad. Es solamente un hecho artístico. O sea, yo me visto de mujer para ir al teatro, para hacer humor, sí, para hacer show. Y después vuelvo a mi casa ya de varón, de nuevo. Samo, poď si naložiť. Vy si môžete naložiť ako chcete. Ale ja, keď si nakladám, tak si naložím do českého kryštálu. Pozri sa, čo ten blbec zase vyťahol. Na dekoráciu môžeme použiť guličky z bielej čokolády a lístok mety, vyrezanú ružičku z jahody a trošku mety, mesiačiky zo sladkej mandarinky a trošku mety. Alebo ak ste už hladný ako vlk, že už ani nevidíš, tak si rovno nalož a jedz. Hovorím ti, zješ to. Od toho stola sa nepohneš, dokým to nezješ. Ako ja ľúbim túto penu.
moja čokoládová pena. Poďme sa pozrieť. A ver. Tereo. Čokoládová pena. Chutí. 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 Čo ti chutí? Chutí. Čo ti chutí? Čo ti chutí? Čo ti chutí? I komu sa dice en eslovako? Čokoládová pena. Čokoládová pena. Sin la pena. Porque pena no, al contrario, eh? Juancito, ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Vždy je... Ja len dívaš, ako by sme išiel zabiť. I la que te recontra. Pre mňa je to vždy čest a radosť s tebou spolupracovať, s tebou bariť, s tebou využívať voľného večera, pretože ty si jedna z osôb, ktoré v mojom živote nemôžu chýbať. Dámo. Ty animáš? Urobil by si mi rado, že by si mi spravil jeden lip sync? Aj, bueno, sí. Sí? Sin saber por el hechizo cautivante de volver, no sé si para bien, no sé si para mal, volver tiene la magia de un ritual. Yo soy de aquí, de otro lugar no puedo ser, me reconozco en la costumbre de volver a reencontrarme en mí, a valorar después las cosas que perdí, la vida que se fue. Ya sé que no es casual que un fuelle por los dos nos cante el funeral para decir adiós, decirte adiós a vos. Ya ves, no puede ser, si siempre y siempre sos una razón para volver. Siempre se vuelve a Buenos Aires a buscar esa manera melancólica de amar. Lo sabe solo aquel que tuvo que vivir enfermo de nostalgia, casi a punto de morir. Tak vidíme sa. Čau. Ahoj. Čau. Jeden Slováko. Chutí. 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 Eh? Čo ti chutí? Chutí. Chutí. Či si chutí. A? Poďme. Sa? Pozri. Čo? Potrebujeme. Čo? Si. A? Sa? Čo? Si. Ale. Nepremeškajte to. Nepremeškajte to. Nepremeškajte to. Ne? Nepremeškajte to. Nie. Nenechaj si to ujsť. Ke? Nenechaj si to ujsť. Nenechaj si to ujsť. Nepremeškaj to. Nezmeškaj to. No sabe, nie stavlené to bako, nechaj si to. Nezmeškaj.